Začína sa ďalšie vydanie magazínu Košického samosprávneho kraja. Dobrý deň. 27 študentov, ktorí dosiahli mimoriadne tvorivé študijné či mimoškolské úspechy, ocenil predseda Košického samosprávneho kraja Zdenko Trebuľa. Ocenenie udelil vynikajúcim žiakom stredných škôl pri príležitosti Dňa študentstva. Študentov z Košického kraja ocenili za ich výnimočné štúdijné výsledky, zodpovednosť, kreatívny prístup, ale aj kultúrne či športové aktivity. Keď človek troška chce, keď má talent pre niečo a keď má okolo seba ľudí, ktorí mu vedia pri tom pomôcť a on má vnútornú tendenciu ten talent rozvíjať, tak dokáže dosiahnuť aj z tohto malého Slovenska veľké úspechy. Tak určite je to pre mňa veľké ocenenie dostať sa medzi 27 študentov vlastne, ktorí boli najlepší v tomto Košickom kraji. Stretávam sa so študentmi a rozprávam vlastne o kriminalite, o šikanovaní, ako tomu predchádzať, čo robiť, keď sú vlastne obeťou šikanovania a podobne. Že sa mnou určite pre mňa veľa, nejakú česť za tú moju prácu, vlastne aká je to tímová hra, ale aj vlastne ten celý kolektív a vlastne nejaká podsta aj nejaký povzbudenie do budúcnosti ďalším úspechom. Medzi ocenenými študentami boli nielen športovci či talenty zo spoločensko-kultúrnej oblasti, ale aj mladí nádejní vedci. V dobe, aká je teraz, neveľmi ľahká, tak ten CERN vlastne dosť pomáha tým mladým vedcom, ktorí sa snažia vlastne niekde dostať. Tak dúfam, že raz by som sa videl medzi tými odborníkmi v CERNe a chcel by som sa dať na tú drahu, tú vedeckú. Po takýchto stretnutiach ja nemám obavu o budúcnosť, pretože človek aj pri kontakte s tými mladými ľuďmi jednak sám nabere energiu, ale druhá vec si uvedomuje, že v každom roku a v každej generácii je obrovské množstvo schopných ľudí, ktorí sú tú spoločnosť schopní posúvať ďalej a je naša úloha im pritom vytvárať podmienky. Medzinárodný deň študentstva pripomína protesty českých študentov proti nacistickej okupácii, ktoré Nemci potrestali popravami, odvlečením študentov do koncentračných táborov a zatvorením vysokých škôl. Tento deň sa spája aj s novembrovými protestami proti totalitnému režimu spred 22 rokov, ktoré stáli pri zrode nežnej revolúcie. Unikátny projekt s názvom Spisky Jeruzalem budú spoločne realizovať Košický a Prešovský samosprávny kraj. Predsedovia oboch krajov podpísali zmluvu o vytvorení združenia, ktoré si kladie za cieľ obnovu historických sakrálnych objektov na Spiši. Tie svojim rozmiestnením v krajine pripomínajú staroveký Jeruzalem. Pri prieskume krajiny v okolí Spišskej kapituly, Sivej Brady a Pažice archeológovia zistili, že rozmiestnenie religióznych objektov v tejto časti Spiša v reálnej mierke kopíruje miesta Kristových zastavení a jeho pôsobenia. Napríklad pútnickú kaplnku Svätého kríža na Sivej Brade, ktorá pripomína Golgotu, na Spiši nájdete. Miesto, na ktorom v minulosti boli záhrady inšpirované Getsemanskými, už zaniklo. Archeológovia ho však identifikovali v podobe záhrady pri rybníku neďaleko Jablonova. Združenie chce revitalizovať územie tak, aby sa stalo atraktívnym pre domácich aj zahraničných turistov. Tak ako tu ľudia pred tými cirka 600 rokmi si veľmi múdro vymysleli Spisky Jeruzalem pretože nemali možnosť v tom období zájsť do tej svätej zeme a krížovú cestu prejsť, tak si to vybudovali tu. A prečo by sme dneska svetu neukázali, že tu už v tom období žili ľudia, ktorí mali veľké vnútorné cítenie, boli vysokokultúrni a to je niečo, čo určite aj oživí turistický ruch na Spiši. Obnovíme kultúrne pamiatky, sakrálne pamiatky, ktoré približia ľuďom históriu tohto územia. Budeme spolupracovať v podstate v rámci toho projektu na všetkých veciach, ktoré budú hovoriť o tom, aby sme zveľadili tie cirkevné, historické a kultúrne pamiatky, ktoré sú v podstate na území Spišskej cesty, katolíckej cesty, čiže v podstate na území Prešovského a Košického kraja. Vypracovaná už je architektonická štúdia. Na obnovu barokových kaplniek a drobnej architektúry bude združenie žiadať aj dotácie Ministerstva kultúry a uchádzať sa bude aj o európske fondy. Spisky Jeruzalem by mal byť zapísaný do zoznamu národných kultúrnych pamiatok. Práce na jeho obnove by sa mali skončiť v roku 2013, pretože projekt je súčasťou programu Terra Incognita, súčasti projektu Európskeho hlavného mesta kultúry Košice 2013.
Na prevenciu sociálnej patológie v prostredí stredných škôl bol zameraný projekt Košického samosprávneho kraja, na ktorom spolupracoval s Univerzitou Pavla Jozefa Šafárika, Krajským riaditeľstvom Policajného zboru a Košickým obvodným úradom. Odborníci o tejto závažnej téme diskutovali aj počas medzinárodnej konferencie, ktorá sa konala v Košiciach. Renomovaní odborníci zo Slovenska, Poľska a Česka sa na konferencii venovali aj aktuálnej téme kyberšikany a závislostiam súvisiacim s používaním internetu. Z prieskumu, ktorý realizoval doktorant UPJ Michal Panáček na stredných školách v Ostrave, vyplýva, že skoro každý tretí študent sa stal obeťou šikany na internete. Druhým takovým výrazným prvkem je také kyberšikana ze strany učitele. Studenti považují asi v 5% za velmi závažnou kyberšikanu ze strany učitele. To v tomto výzkumu mne velice překvapilo, protože jsem s tímto vůbec nepočítal. Učitelé zesměšňují žáky z důvodu špatných třeba známek a toto si nahrávají agresoři kyberšikany a zveřejňují to na internetu. Z rokovania konferencie vyplynulo, že rozširujúca sa technika vedie k neosobným kontaktom. Mladí ľudia sa medzi sebou nerozprávajú, komunikujú cez sociálne siete a to vedie k neosobným vzťahom. Tie spôsobujú rôzne ťažkosti psychického prežívania či osamelosť. Prevencia by mala sa zameriavať hlavne na osobný kontakt s mladými ľuďmi a preferovať túto formu komunikácie. Samozrejme je to ťažké, pretože v spleti teraz tejto vedy a techniky je to veľmi náročné, ale musíme si k mladým ľuďom cestu nájsť. Dialóg by sa mal stať základným prostriedkom prevencie. Škola totiž vo väčšine prípadov supluje rodinu a preto by mala pomôcť študentom prekonať problémy hneď na začiatku. Výsledky konferencie a zároveň projektu regionálnej samosprávy jednoznačne potvrdili potrebu psychologického poradenstva. V každej strednej škole by mal byť nielen psychológ, ale postupne aj sociálny pracovník. V obci Streda nad Bodrogom prebieha rekonštrukcia križovatky a priľahlých ciest. Práce realizujú vďaka financiám, ktoré Košický samosprávny kraj získal z programu cezhraničnej spolupráce Maďarská republika a Slovenská republika. Lead partnerom tohto projektu s celkovým rozpočtovým nákladom viac ako 1 026 000 eur je Košický samosprávny kraj. Ďalšími dvoma partnermi sú obec Streda nad Bodrogom a maďarská obec Károš. Projekt začal 1. novembra 2010, predpokladaný koniec je 30. september 2012. Predpokladáme, že cesta bude ukončená skôr. V rámci projektu sa na slovenskej strane realizuje výstavba veľkej kruhovej križovatky v centre obce, a to vrátane kompletnej rekonštrukcie odstavných parkovísk medzi oboma obcami. Náväzne na to sa vybuduje prijazdová cesta od obce smerom ku Károšu. Celková dĺžka z rekonštruovaných ciest je zhruba na úrovni 3600 metrov plus rekonštrukcia kruhovej križovatky. V tomto štádiu výstavby dochádza na oboch stranách hranice len k minimálnym obmedzeniam dopravy. Cesty sú už prejazdné v oboch pruhoch. Všetky práce by sa mali skončiť ešte v tomto roku. To výborne to je. No ale lenže keby bolo ešte kanalizácia, ešte by bolo lepšie. Tak každý si chváli, že dobre, konečne, že máme tú cestu. Sama diera bola. Gymnázisti v Kráľovskom Chlmci majú modernejšie a kvalitnejšie podmienky na vzdelávanie vďaka rozsiahlej rekonštrukcii školy. Financie získali zo štrukturálnych fondov Európskej únie a na kofinancovaní projektu sa podieľal aj Košický samosprávny kraj. Realizácia komplexnej rekonštrukcie za 1 137 000 eur prebehla zároveň s obnovou gymnázia v Trebišove a strednej odbornej školy drevárskej v Spišskej Novej Vsi. Pre KSK je to v procese zadávania projektov na rekonštrukciu budov školských zariadení ďalší veľký úspech. Len 4 školy v našej zriaďovateľskej pôsobnosti boli v tomto procese úspešné a dnes vidíme výsledok tohto procesu, ktorým sú vynovené priestory, podmienky pre výuku v odborných predmetoch, jazykoch, informatike. Sme veľmi radi, že rekonštrukcia riešila predovšetkým energetickú stránku budovy a vlastne mala za cieľ úsporu nákladov na energie. Dlhodobý problém so zatekaním strechy odstránilo 4300 m2 novej krytiny. Stavebné firmy osadili spolu viac než 500 okien a dverí, 700 svietidiel a použili 5000 metrov kábla. 25-ročná budova dostala nový vykurovací systém, elektrické vedenie a kompletné zateplenie. Úplnou zmenou prešli aj jedáleň, kuchyňa a školská aula, vrátane nového ozvučenia. Pribudla multimediálna učebňa s interaktívnou tabuľou, vizualizérom a hlasovacím zariadením.
Počas noci divadiel boli slovenské stánky Tálie otvorené do neskorých hodín. Do atraktívneho podujatia, ktoré pripravil divadelný ústav, sa zapojili aj divadlá v pôsobnosti Košického samosprávneho kraja. Každé z divadiel pripravilo svoj vlastný program a poväčšine so vstupom úplne zadarmo. Tália ponúkla okrem iného gala večer venovaný svojim zakladateľom či večernú zábavu v podaní Bárka Színház z Budapešti. Celý deň už bolo znamení tejto zábavy a teraz sa to vlastne začína. Ako môžete počuť svetoznámu kapelu z Sedmohradska. V 9 slovenských mestách to naozaj žilo divadlom na všetky spôsoby. Živú improvizáciu a fotenie s hercami v kostýmoch, či možnosť nahliadnúť do svojich tajných zákutí ponúklo aj Košické bábkové divadlo. Hneď po predstavení herci predvedú animáciu iných typov bábok, s ktorými buď hráme v našich inscenáciách, alebo sme hrali, takže ich ukážu, ako sa animujú maňušky, marionety. Divadlo, ktorého náročné bábkárske umenie získalo cenu Grand Prix na festivale v Srbsku, má v repertoári až 15 detských programov. Počas kúzelnej noci však inscenácia Potkaniar patrila najmä starším divákom. Toto je taká výnimka, ale pretože chceme hrávať aj pre dospelých. V iných krajinách je to bežné, že bábkové divadlá hrávajú večer pre dospelých, tak aj my by sme to radi chceli. Dá sa povedať, že bábkové divadlo a činohra je, čo sa týka herectva, je to spojenie spevu, hudby, tanca a naozaj aj bábkarskej profesie. Spolupráca 31 slovenských divadiel opäť ponúkla neopakovateľný kultúrny zážitok, a to aj mnohým tým, ktorí by si ho zrejme inak nemohli dopriať. Mám rada aj veselú hry, lebo človek taký život je, že dobre, keď sa trošku uvoľní. Tak vidíte, my sa tešíme, my sa radujeme. To je pre nás jedna slávnosť kvôli tomu, že my sme divadelníci a vieme, že divadlo patrí k životu. Ľudové tradície, zvyky a obyčaje sú bohatstvom, ktoré je potrebné zachovať pre budúce generácie. Na aktivity v oblasti tradičnej ľudovej kultúry je zameraná činnosť Gemerského osvetového strediska v Rožňave, ktoré už po 17. krát pripravilo obľúbené podujatie Rok na Gemeri. Keď sa blíži čas Ondreja, to predvianočné obdobie plné radosti a lásky, vtedy posadajme k najbližším a venujme si darček. Takto začínala pozvánka na slávnosti zvykov a obyčají Gemera Malohontu. Darček v podobe dvojdňového podujatia v Slavošovciach v duchu piesní a zvykov našich predkov pripravilo Gemerské osvetové stredisko v spolupráci s obcou Slavošovce za výraznej podpory Košického samosprávneho kraja. Tí najmenší sa priučali tradičným gemerským tancom, výtvarným praktikám, ale dozvedeli sa aj o histórii pastierov. Pán a hvezdar im porozprávali zaujímavé príbehy o nekonečnom vesmíre. A keďže v obci sa nachádza rodný dom Pavla Dobšinského, nechýbal jeho čarovný rozprávkový kotúč plný rozprávok. Podujatie vyvrcholilo celovečerným programom Čo starí pamätajú, mladí zachovajú. Folklórne súbory z Gemera v tradičnej chýži priblížili svoje zvyky a tradície. Podujatie vyvrcholilo vyhlásením najlepšej gazdinej a gazdu roka, najlepšieho tradičného koláča, najkrajšieho venca a pierka či najkrajšej zabudnutej pesničky. Starí i mladí sa pri dobrej muzike zabávali do rána. Čaro Vianoc, najkrajších sviatkov roka, na vás dýchne, ak navštívite tematickú výstavu v Zemplínskom osvetovom stredisku v Michalovciach. Inšpirovať sa môžete aj netradičnými exponátmi z dielne šikovných aranžérov. Tento adventný venček vyrobila jeho autorka z polkilového balenia kociek cukru. Aj keď je bez pochyb sladký, jedlý určite nie je. Ten cukor je vlastne tam prilepený tým silikónom a ozdobené je to tradičnými týmito predmetmi. Aj keď tieto zdobené medovníky jedlé sú, ich autorka by ich nikomu zjesť nedala. Pre maškrtníkov napečuje vždy niečo iné. Nie sú zdobené, hej, keď to máte fakt len na konzumáciu, lebo také zdobené, neviem, to asi by každému bolo ľúto zjesť, aj keď sa to stáva, hej, deti. Tento slon už na zjedenie jednoznačne nebude. Zdá sa vám, že je z prútia? Mýlite sa. To sa roluje tenký papier, ale tiež určité druhy papier
papiera. Napríklad sa hovoria, že je dobrý papier z telefónnych zoznamov. Pozornosť návštevníkov pútali aj tieto netradičné vianočné sviece. Vyrobili ich klienti občianskeho združenia pre duševné zdravie. Za tepla vlastne tie cipy sa režú nožom. No a samozrejme dá sa to tvarovať do rôznych tvarov, či poskrúca, či pretáča, zatáča. Exponáty vianočnej výstavy môžete v Zemplínskom osvetovom stredisku obdivovať do 19. decembra. Záver dnešného magazínu patrí pozvánkam na kultúrne podujatia. Čas vyhradený na magazín mapujúci život v Košickom samosprávnom kraji sa končí. Ďakujem vám za pozornosť. Dovidenia.